Keď som bol ešte študent, tak sme chodili z obeda z Gondovej popred Luxor, z obeda do školy, cez námestie, popred Manderlák a potom do školy. A vtedy ešte nebolo toľko semafórov a boli tam na uliciach boli občas aj policajti, alebo vtedy SMBáci, ktorí riadili tú dopravu. Hoci tých aut nebolo veľa. A jeden strašne rád riadil dopravu, SMBák, a stál takové pred tým Luxorom na tej križovatke, ako sa ide k Národnému divadlu, a riadil tú dopravu. Zastavil, pustil dve auto, niekedy len jedno zastavil, zapískal. A ja som sa akorát naučil taký zvláštny popisk, takže... To som zistil, že to viem. A tak sme išli z obeda, myslím, že s Tiborom Vokolnom, a sme sa postavili tam bola vchod do slovenskej jedálne, vieš, na to zábradlie. A keď stíchlo, že nebolo veľa aut, tak jak on tam reguloval, tak som zapískal. Sa pozeral, že čo sa deje, znovu začal riadiť a znovu. A nevidel nikoho s píšťalkou. A keď sme sa na tom zabávali asi 5 minút, tak zrazu taká ťažká ruka mi padla na plece, som sa otočil a to bol jeho kolega. A no, občiansky preukaz. Tak sme dali občianske preukazy, to som si mohol mysleť. No, daj sem tú píšťalku. Ja som povedal, ja nemám píšťalku. Počúvaj ma, daj sem tú píšťalku. No, nemám píšťalku. Pískal si? Pískal, tak daj sem tú píšťalku. Ja nemám píšťalku, kurva, keď si pískal, tak to, že nemáš píšťalku. No, tak nemám píšťalku. Jak si pískal? Takto. Kurva, to je dobré. Jak to robíš? Tak. Nie. Teraz som mu dával lekciu, asi 15 minút sme meškali na hodinu do školy. Najprv a potom nie. Dobre, to ja sa naučil. Tak sme odišli a už sme boli pri Manderle a sme sa pozreli a ten SMBák stál smerom k stene a robil prskal na tú stenu. Potom asi opäť, možno aj viac rokov, 10 rokov ma zastaví na ulici taký človek a sa mi zdalo, že ho poznám od niekap. Pamätáš sa? A ja viem, na čo? Jak si pískal? Aha, jasné, pamätám. Vieš, čo ti poviem? Nie, pozri sa. Nedá sa to. Nedá sa to. A odišli. Tak, ak sa nemýlim,